Len málo vedeckých projektov vyvoláva také kontroverzie ako vysokofrekvenčný aktívny aurorálny výskum, lepšie známy pod anglickým akronymom HARP. Obľúbená téma všetkých konšpiračných teoretikov. Podľa niektorých dokáže toto zariadenie ovládať počasie, či vyvolať zemetrasenie, hurikány či povodne, zničiť rakety či lietadlá, či dokonca ovládnuť ľudské myslenie. Ak by to bola pravda, nepochybne by šlo o najmocnejší kus technológie na Zemi, ktorý by bol určite prísne utajený. Avšak HARP je neutajovaný a hoci bol spočiatku skutočne financovaný americkým letectvom, námorníctvom a výskumnou agentúrou DARPA, od roku 2014 je vo vlastníctve Aliažskej univerzity, ktorá ho dodnes prevádzkuje, a keď sa racionálne pozrieme na výskum, ktorý sa tam odohráva, zistíme, že HARP už taký zaujímavý nie je. Takže čo je to vlastne HARP? Jeho základnou úlohou je skúmanie ionosféry, jej interakcie s kozmickým počasím a ako to ovplyvňuje radiokomunikáciu na Zemi. Pomocou HARP vedci študujú tvorbu radiových vln od veľmi nízkych frekvencií až po extrémne nízke frekvencie. Aby sme si bližšie povedali, čo HARP robí, musíme si najskôr krátko ozrejmiť, čo je to tá ionosféra. Vďaka slnečnému žiareniu sa vo vysokej atmosfére oddeľujú od atómov alebo molekúl elektróny a pozitívne jóny. Pri tomto procese vzniká energia aj svetlo nazývané aj airglow, čiže vzdušná žiara. Je podobná polárnej žiare, ale svieti celá obloha a občas je tento fenomén viditeľný zo Zeme aj voľným okom. Normálne by sa tieto pozitívne jóny a voľné elektróny hneď spojili, ale keďže vysoko v atmosfére je veľa priestoru a málo atómov či molekúl, tento proces trvá určitý čas. Ionosféra je elektricky vodivá. Táto vodivosť začína na 60 km, maximum dosahuje na 300 km a občas dosahuje až 1000 km nad povrchom Zeme. Keďže je ionosféra vodivá, intriguje s rádiovými vlnami podobne ako zemský povrch. Niektoré vlny sú absorbované, niektoré preletia cez ňu a niektoré sa odrazia späť k povrchu. HARP používa 3,6 MW vysokofrekvenčný rádiový signál v rozsahu 2 až 10 MHz k tomu, aby rozhýbal molekuly vzduchu v malej časti atmosféry priamo nad zariadením. Používa k tomu svoj hlavný prístroj IRI. Je to rádiový vysielač s fázovým usporiadaním so 180 anténami v mriežke pokrývajúci asi 100 m štvorcových alebo asi 24 hektárov. Toto pole antén sa správa ako jeden veľký vysielač a signál z neho sa dá smerovať v uhle 30 stupňov. Keď signál dosiahne ionosféru, rozšíri svoju šírku a pokrýva 60 až 100 km v závislosti od nastavenia. Rýchlym smerovaním lúča okolo malej časti oblohy môže zahrievať ionosféru, čo vytvára signály podobné VLF a LF vlnám. Asi najväčším mýtom o HARP je mýtus o jeho obrovskom výkone. Práve obrovský výkon má byť dôkazom, že HARP je schopný robiť všetky tie divoké veci, ktoré sa o ňom hovoria. Skutočný maximálny výkon HARPu je 3,6 MW, ale tento údaj je často zamieňaný s iným, o mnoho väčším údajom, ktorý môže byť až 5,8 GW. Prečo tento obrovský rozdiel? Je to jednoduché. Vo vysielacom priemysle existuje veličina zvaná ERP alebo efektívne vyžarovaná energia. Ľudia, ktorí nerozumejú, čo je ERP a aký je rozdiel medzi skutočnou energiou a ERP, si to jednoducho zamieňajú. ERP je fiktívna veličina, ktorá sa používa na označenie toho, aký výkonný by musel byť vysielač, ak by nedošlo k jeho zaostreniu a celá obloha by bola pokrytá rovnakou intenzitou energie v cieľovej vzdialenosti. Jedna vec je však istá, nemôžete vložiť do systému 3,6 MW a dostať von 5,8 GW. Je to fyzicky nemožné. V skutočnosti nemôžete dostať ani 1 nanowatt viac, ako ste vložili. Ak by ste to dokázali, tak by ste vyriešili všetky svetové energetické potreby, keďže by šlo o stroj, ktorý vyrába viac energie, ako spotrebuje. V každom prípade HARP dokáže prenášať maximálne 3,6 MW a signál v čase, keď sa dostane do ionosféry, má výkon už len 36 mW alebo 36 tisíciny W na meter štvorcový oblohy v cieľovej zóne, čo je absolútne neškodná hodnota. Pre porovnanie množstva energie zo Slnka dopadajúceho na rovnaký štvorcový meter oblohy je 1367 W, čo je zhruba 37 000 krát viac energie, ako v HARP zohrieva ionosféru.
Je to ako pokúšať sa zohrieť rieku pomocou ponorného variča, ale v prípade, že si myslíte, že si toto všetko vymýšľame, zvážte ešte toto. Ak by bol výkon 5,8 GW skutočný, odkiaľ pochádza toľko elektrickej energie na jeho prevádzku? Je to omnoho viac, ako sú schopné dodať všetky elektrárne na Aliaške. 5,8 GW je ekvivalent spotreby energie New Yorku, Los Angeles a Las Vegas dohromady. Najväčšia nevodná elektráreň USA je jadrová elektráreň Palo Verde v Arizone s výkonom 3,9 GW. To by ešte stále bolo takmer o 2 GW menej. Kde sa teda v blízkosti Harpu nachádza potrebná masívna elektráreň? A kde je prenosová sústava na dodanie týchto fiktívnych 5,8 GW? Neexistuje. V skutočnosti je Harp poháňaný pomocou 5 naftových generátorov s výkonom 2,5 MW. Ďalším dôvodom, prečo sa okolo Harpu rozšírilo toľko mýtov, povier a konšpiračných teórií je patent číslo 4686605, ktorý získal fyzik Bernard J. Eastlund. Eastlund pracoval pre naftárskú a plynárenskú spoločnosť Atlantic Richfield, ktorá vlastnila práva na obrovské zásoby zemného plynu na Aliaške. Eastlund tak navrhol prístroj, o ktorom tvrdil rôzne mimoriadne veci. Od narušenia komunikácie na Zemi aj okolo Zeme, alebo že pomocou zahriatia ionosféry spôsobí narušenie letu rakiet a ich následné zničenie. Tiež tvrdil, že by sa pomocou jeho prístroja dalo ovplyvňovať počasie, keďže by malo ovplyvňovať prúdenie vzduchu a sústredením energie na nejaké miesto by spôsobil zohriatie a presmerovanie prúdov a búrok. Avšak celý jeho patent má jeden háčik, a to ten, že sám Eastlund tvrdil, že aby sa dosiahli požadované výsledky, je potrebný vysielač s výkonom 100 GW, a to skutočnej energie, nie RP, teda dodanie 100 GW elektrickej energie, čo predstavuje 9% celkovej kapacity Spojených štátov. Najväčšia plynová elektráreň na svete sa nachádza v Rusku s výkonom 5,5 GW, takže na prevádzku Eastlundovho poľa by bolo potrebných 18 takýchto elektrární. Eastlundová myšlienka proste bola príliš grandiózna, avšak vedci videli príležitosť na postavenie oveľa menšieho anténového poľa, pomocou ktorého by mohli skúmať niektoré veci a získať lepšie znalosti o ionosfére, a tak vznikol HARP. HARP vysiela sporadicky. Nevysiela v mikrovlnách, ako mnohí tvrdia, jeho frekvencie 2 až 10 MHz sú 2000 krát menšie ako 2,45 GHz používané v mikrovlnkách. A keď je HARP zapnutý, vedia o tom ľudia tisícky kilometrov ďaleko, nakoľko jeho charakteristický tón je počuť na krátkych vlnách. HARP nie je jediným takýmto poľom na svete a podobné sa nachádzajú v Rusku či Norsku. Pomohol nám zväčšiť naše poznanie o ionosfére, no na potvrdenie alebo vyvrátenie Eastlundových tvrdení však nikdy nemal dostatočný výkon. Čo si myslíte o HARPe vy? Dajte nám to vedieť do komentára.